Čaute ľudia. U mojho nového videa, tak ako vidíte, dali sme mu meno Dream. Nemôžeme ísť do našej krave. Jupi, krava Dream. Takže tu nám uhní, ak ty chceš. Není to ľúto, ale tak musím. Urobme sa aj len. A to sa nemusíme vyzvať. Ale to sa vyzvať, že nechce robiť. Je vonku prší. To je v pohode, aj cesto. Možno vyrasli aj sugarcane. A to si urobím plne automaticky. Je, melóny nám budú rast skvelé. OK, možno ma sme rozšili takto ako sliepky. Asi tuto ukradneme komposter. Sa zdá. Ale ja ho tu nevidím. No, to bolo. Ako farmy. Neviem. Ale preto chcem. A celkom sa divím týmto tu dýňam. Je, opustený ostrov, stroskotanec. Na vode všetci vieme. Tak si to aspoň tam jednak je bolo. Dá sa to aj takto? Nedá. Tam musím len co. O, to čo je za lak? Je to mám? To si musím odložiť. Áno, máme NVUko, ako ste si mohli všimnúť. No vlastne máme na chleba. Viem, ako to trochu... Počkej, že sugar to mu to znamená. Takto. To si robíme chleba. Enchantovací miestnosť. Najlepšie podľa mňa. Mám.
nevím, tak to bylo. Ale no to bylo to ne. Kde? Portál. Jsem padl sem? No, super. Tam ještě raz vidím je noc. Aha. Normálně. A furt jsem při mém domě, okej. Tak jako dobrou noc. Já vám tak povedu, já na to nevidím. Svieti. Asi sa presuniem, asi. Viem, že ten portál... Viete, ako sme minule robili na tom portál? Ja som ho dokončil! No konec si nepadám. Tak, ešte som tam ako, že poviem vám pravdu, ja som tam ešte nebol. Tak sa kúkneme na meter, aký je krutý, hej? A už tam tak nejdeme. Už tam budeme? Už? Keď sa tam... Ja viem, máš sa počkať k ní. Tak toto nie je zrovna najlepší biom. Na spawn. Tady by chcel sa uspiť. Ty skeletoni blbí. No som vám kvies. Zjistili sme niečo. Netr je krutý. No neviem, ale tak kúkli sme sa aspoň tak trochu do toho netru. Neviem. Čo to vidíme? Čo si poznáme Pixeloreza? A ten jeho druhý účet Pixelores 2. Chceli sme ten jeho Minecraft hardcore, ako to spackal. Nie, že by som sa vysmieval, ale... Mne to tam prišla vtipne. A jak chcete, aby som napísal nejakú si hardcore sériu? Tak kľudne píšte do komentárov. Teraz. Alebo ak chcete z mojho serveru videa, tak tiež napíšte do komentárov. Keď neviem, ja sa s vami takto rýchlo ukončím, tak dajte like, odber, čau.